Vás vítame u Motorstorm Pacific Rift, časť 3. Teraz ideme so s Monster Truckmi. A ešte možno v tejto časti bude eliminátor v tomto kole. Na tomto kole je to možné, že sa dá hrať, že je proste také dobré, sa nám páči, preto na ňu budeme natáčať také videá, ktoré proste proste také hlavné videá a začiatočnícke sme sa rozhodli, že budeme natáčať na tomto. Jak vidíte, máme za sebou dve Monster Trucky. A sú tam My to robíme tak, že ich valcujeme, tak preto si zastavíme. Počkáme až... Pravda mňa táto nabrala. Preto potom ideme dopredu a ničíme ostatných. Dozadu. Dozadu vlastne sa rať. Díky, Paťo. A idem rozbiť Tatru. To preto tak robíme, lebo Lebo je to čo zabava a... Áno. Dá sa proste zabaviť na tom. Práve že na tom ničení tých ostatných. Jak vidím, skôr mňa táto rozbije, než ja ju. Ja som to takú. Jak vidíme, som sa aj s ňou vytlačil z priekopy. Do priekopy vlastne. Ja foto tú svoju ničím. Len keby si kusok pohla. No tak. A posledná, ako v tejto hre bude posledná eliminátor, ktoré vám ukážeme. Potom pôjdeme natáčať aj iné hry, ktoré sme spomínali už v časti 2. A vidíte, že ja som 8, tak preto idem už dopredu kusoček. To sa mi tam nechce Ničiť. s tými Tatrami, lebo to už je kusok aj také Unavné. áno. A teraz sa mi nechce ísť na okolo, tak si to zoberiem tam. S krátkou. Ja tu vidím, že som tu dal aj jednu štvorkovku. Nechtiac. Určite, že nechtiac. Práve idem jedného rozbiť. No, jak vidíte, už som otrepol stenu. I pani! Komu by sa táto hra páčila, tak fakt oplatí sa ju kúpiť. Nemá chybu táto hra. Aj oplatí sa kúpiť PS3. Je to dosť dobré a... A je aj lacná. Koľko si? Tretí? Štvrtý. No, ja som prvý. No, v tretí. Ja už idem kúsok dopredu. Môžeme ísť. Nemám si tak na bachu. Rozbijeme. Ja som tu videl jednu. Jedného hráča, ktorý sa volal Baba. A teraz tu onu prevalcujem. Preto som ťa hovoril, že nemal si na tú babu tak vyletiť. Si to rozbil. A to mám sa traku všetky 4 točia, takže... Niektoré Monster Truckom iba predné točia.
Napríklad tá trojka. Mm, mm, Tá trojka iba prenatočím. ne, nepáčil. Koľko si, Paťo? Tretí. Ale budú štvrtý. Dobre. Ja teraz ho celý buchnem. Vyšlo mi to. No teraz ideme kolo eliminátor. Počkajte, eliminátor. Takže ja si berem to je o tom, že musíte byť prvý, lebo ono tu ide od 10, 9, 12, 11, 10, ničí každé auto. Každé auto má bombu a keď ste poslední, vybuchnete. Ideme. Takže Teraz to ten, kto je posledný, toho to zničí. tu máte hore čas. Za 15 sekúnd? Koľko? 6, 5, 4, 3, 2, 1. Pidi. No ty vole, už som 6. Takže už vybuchol. Teraz ide zás čas a takto on bude chodiť furt, dokým nezostane jeden, ktorý vyhrá. A ja som sa rozbil kolo. Ty kokos, Big Rig. Už sú iba 6 z 12. Piati. Zo 4. Nevieme teraz, kto vyhraje a vidno, že teraz som na rade ja, lebo som posledný. A Paťo vyhrá. 3. Je to do 2, no je po mne. Tak, Ja som vyhral. vyhral. Dobre, učíme Keď si sa vám sami. toto videjko páčilo, tak dajte like. Aj dislike, keď sa vám to nepáčilo. A Komu sa to nepáčilo, nech si tú hru kúpi a vyskúša sám komentovať. A komu sa to páčilo, veľmi ďakujeme. A dovi.